Vážení fanúšikovia cyklistiky, vítam vás pri počúvaní ďalšej epizódy nášho podcastu o cyklistike. Áno, viem, je polovica novembra, troška sme sa odmlčali, ale musíte nám dať možno troška za pravdu a asi nám to aj ospravedlníte, že tá uplynulá sezóna cyklistická bola naozaj nabitá, bola historická, bola fantastická a snažili sme sa vám priniesť veľa kontentu, či už prostredníctvom sociálnych sietí alebo podcastu, tak sme si dali takú krátku off-season, podobne ako cyklisti, ale už nazad naskakujeme, vidíme, že množstvo borcov už opäť začalo s prípravou a teda dá sa povedať, že dneska ukončujeme a zároveň začíname novú sezónu, takže vítam ešte v starej sezóne na posledných pár desiatok minút Randyho. Čau. Čau a zdravím všetkých vlastne pri takomto veľkom ukončení tejto sezóny. A rovnako aj Peťa. Čau, Peťo. Čaute. No, keď sa povie rok 2025, čo sa týka nielen cyklistiky, ale myslím si, že aj celkovo športu ako takého, tak si myslím, že meno Tadej Pogačar bude navždy zapísané úplne tými veľkými tučnými písmenami, proste v kronikách športu a cyklistiky zvlášť. Bol to jeho veľký rok, v ktorom on dokázal opäť posunúť svoju výkonnosť a posunúť aj tú hranicu možného ešte ďalej. A asi by sa patrilo to otvoriť ním a myslím si, že akákoľvek iná téma ako otváracia téma nejakého zhrnutia roku 2025 z pohľadu cyklistiky by bola neférová. Čo si ty, Randy, myslíš? Je to presne tak. Meno Tadeja Pogačara dnes zaznie určite veľakrát, pretože naozaj, aj keby sme akokoľvek nechceli, tak musíme ho dnes spomenúť, pretože to, čo dosiahol v tejto sezóne, je naozaj neuveriteľné a to, čo dosahuje posledné roky, tak len dokazuje to, že tá jeho výkonnosť aj naďalej rastie. Ja si myslím, že v tom budúcom roku nebudeme počas tej sezóny hovoriť o tých pretekoch inakšie, ako to bolo v tejto. Čiže naozaj, keď sme boli pri Tour de France, museli sme spomenúť jasného favorita Tadeja Pogačara pri Lombardii a pri ďalších klasikách a etapových pretekoch. A myslím si, že toto meno budeme spomínať niekoľkokrát, pretože naozaj dosahuje niečo, čo druhý cyklista v poradí nevie ani zďaleka nejakým spôsobom sa mu priblíži. Takže je to jeho sezóna a je to 100% víťaz tohto ročnej sezóny, čo sa týka kráľa cyklistiky. Peťo, na teba rovno premostím tým, čo on dokázal. 50 pretekových dní, 20 víťazstiev, vlastne vyhraná Tour de France, majstrovstva sveta, majstrovstva Európy, klasiky, monumenty. Ako povedzme si, po tej sezóne 24, čakal si, že on dokáže ju ešte prebiť, lebo už tá bola neskutočná? Tak to bolo také, že vtedy získal to double Giro a Tour, čo je tiež niečo akože veľmi ojedinelé, ale túto sezónu to prebil a ja hneď poviem akože moment sezóny, ktorý som že vôbec nečakal ani od neho dokonca, a to je, že hneď druhé miesto na Paríž-Roubaix, lebo to je podľa mňa akože najväčší taký bod v jeho pôsobení teraz, lebo minimálne z môjho subjektívneho pohľadu ja som mal nejaké otázky k tomu, že či vôbec vie sa priblížiť na Paríž-Roubaix, ale to, čo predviedol a ukázal, že jasne, že má šancu vyhrať Paríž-Roubaix, tak to je podľa mňa najväčší signál tej sezóny, lebo všetky tie veci, akože Tour de France, majstrovstvo sveta, Strade Bianche a tak ďalej, dokonca aj to Milano Sanremo, o tom sme niečo tušili, ale to, že naozaj máme cyklistu, ktorý môže v dohľadnej budúcnosti 2-3 rokov vyhrať všetkých 5 monumentov, tak to sa mi možno ani nesnívalo a to je podľa mňa najväčší signál a možno taký odrazový bod aj pre neho, nie nutne pre jeho tým, ale pre neho, že opäť má niečo, čo nemá, čo chce získať a urobí všetko preto, aby to získal, a to je tých 5 monumentov. Pri tých 5 monumentoch rovno môžeme ísť, už tak pekne si to nadhodil, k jeho úhlavnému nepriateľovi, s ktorým majú ale neskutočne dobrý vzťah, taký rešpektujúci sa,
Vlastne Mathieu van der Poel hovoril Tadejovi Pogačarovi, že je rád, že s ním môže pretekať, ale vždy je rád, keď vlastne nie je na tých pretekoch, kde je aj Mathieu. Čo sa týka van der Poela, tak dokázal Pogačara zdolať na Paríž-Roubaix a rovnako na Sanreme, kde ešte bol pred Pogačarom aj Filippo Ganna, ale bol to hlavne súboj týchto dvoch na tých posledných dvoch stúpaniach. Ja si myslím, že s určitosťou sa bavíme o tom, že ak by teda Van der Poel neštartoval v oboch pretekoch, tak Pogačar by nemal konkurenciu tak, ako ju nemal na iných pretekoch. A tá premenná do tých zisku toho ako tých 5 monumentov kariérneho zisku, pokojne to môže byť aj v jednej sezóne, ako sme to tento rok videli, úplne v pohode, tak vlastne tá jediná premena je Van der Poel, v akej bude forme, ako ho to bude baviť, dokedy ho to bude baviť a podobne. Ale pozastavme sa vlastne nad tým, že jediný, kto dokáže zatopiť Pogačarovi, je Van der Poel. A keď si to tak zoberieme, že ono sa to aj ťažko rozoberá, lebo vlastne porovnávame top klasikára, cyklokrosára s niekým, kto vyhráva Grand Tours, ale ten Pogačar je taký fenomén, že on prechádza do rôznych disciplín a aj vďaka tomuto môžeme riešiť debatu, že kto je lepší klasikár. Či človek, ktorý je štvornásobný víťaz Tour, alebo ten, ktorý vyhral XY titulov v cyklokrose. Randy, ako sa ty pozeráš na to, že vlastne Tadej Pogačar tým svojím majstrovstvom odomýka naozaj takéto, nie že šialené kombinácie a porovnania, ale jednoducho je to niečo, čo nebolo dlhé roky. Ak vôbec v cyklistike, v modernej ére cyklistiky sme to nemali jednoznačne. Určite toto je kľúčové spomínať, pretože Tadej Pogačar vlastne dal do hlav otázku, ktorá sa do nedávna zdala byť takmer nemožná, že by vrchár jeho kvalita, cyklista jeho rozmerov dokázal zvíťaziť vo všetkých 5 monumentoch. Ešte to Milano Sanremo nejakým spôsobom by sa dalo nejako rozobrať, ale to, že Tadej Pogačar príde na Paríž-Roubaix a dokáže tam skončiť na skvelom druhom mieste hneď na prvý pokus, tak to je naozaj čo dokazuje tie jeho kvality a vlastne tá debata o tom, že tých 5 monumentov môže získať, tak je na mieste a to sa prikláňam aj k tomu, čo povedal vlastne Peťo, že to môže byť jeho najväčším cieľom do budúcich ročníkov, pretože Tour de France vyhral, Giro vyhral, tam mu chýba ešte len Vuelta a vlastne týchto 5 monumentov to bude to, čo ho podľa mňa bude hnať za tým, aby to dokázal, pretože Milano Sanremo, pokiaľ to tam nejakým spôsobom ešte ukorigujú, on tie nohy na to má. Ale aj to, keď si zoberiete, že ten spôsob, akým sa to Milano Sanremo vždy vyvíja, tak to je vlastne len vďaka tomu, že Tadej Pogačar to silou mocou chce, ten celý jeho tým to vždy rozbije a potom tam máme skupinku pár ľudí, medzi ktorými sa to rozhoduje. Čiže on kompletne zmenil scenár tých pretekov na Milano Sanremo a to isté vlastne urobia na tom Paríž-Roubaix. Tam ako tiež sa jazdí aj pomimo neho niekoľko desiatok kilometrov do cieľa, ale on to urobí inakším spôsobom, pritvrdí aj pri tých nástupoch a to bude tá cesta, kedy on tých súperov dokáže nie na tých kockách nejakým spôsobom rozložiť, pretože tam asi Van der Poel bude vždy lepší na tých technickejších pasážach, ale práve na tejto výkonnosti a dlhých útokoch, kde tých súperov za sebou pomaličky bude variť. My sme o Tadejovi hovorili počas celej sezóny veľmi veľa. Myslím si, že sme aj teraz opísali tie jeho hlavné prednosti. Slabiny nemá takmer žiadne. Je to fenomén, ktorý sa rodí raz za niekoľko, možno desiatok rokov, keď to tak povieme. A ako 27-ročný človek má aktuálne z tých top výsledkov svojich 4 razy Tour de France, 21 etap na Tour de France, 5 krát Lombardia, treba povedať, že 5 krát v rade, 3 razy Liège-Bastogne-Liège, 2 razy je majstrom sveta, takisto 2 roky po sebe. K tomu 3 krát Strade Bianche, 2 razy okolo Flámska, 2 razy Valónsky šíp, Giro, 2 krát klasika v Montreale, 108 profesionálnych víťazstiev, 20 monumentálnych klasík odjazdil a v nich zvíťazil 10 krát, čiže 50% úspešnosť. No a na Grand Tour to je ešte lepšie. Neviem, Peťo, chcel by si niečo dodať k Pogačarovi po tomto nejakom mojom vymenovaní tých jeho kariérnych úspechov a toho, čo sme s Randym ešte doplnili?
Možno je dobré, že sme to tak preniesli až do off-season, keďže aj Tadej Pogačar, aj jeho kolegovia sa začínajú ozývať, že čo bolo vlastne v treťom týždni na Tour de France a že on tam mal dokonca vážnejšie problémy s kolenom, ako sme si mysleli, ale ako keby sme si boli mysleli vtedy a dokonca musel navštíviť nemocnicu na nejaké ošetrenie, tak to bola možno ešte taká otázka, ktorú by sme riešili vo season, že či má motiváciu a tak ďalej. A to na základe iba toho posledného týždňa Tour de France, kedy bola taká diskusia a debata, že či sa mu vôbec chce a že či to necháva v tých etapách, čo vyhral Arensman. No, chce sa mu, mal tam jednoznačne zlé problémy a ako sa na to musia pozerať jeho superi, alebo aj Jonas Vingegaard, že vlastne Pogačar s kolenom, ktoré bolo, neviem či opuchnuté, alebo proste mal tam vážnejšie problémy, tak stále bol absolútne najlepší a Vingegaard ani s celou Vismou ho nedokázali dropnúť na tej Tour de France, takže to ešte pridáva ďalší rozmer toho, že ako on je silný a že aj keď nie je na 100%, ale neviem na koľko percent bol v tom poslednom týždni, tak stále bol proste neohroziteľný a absolútne suverénny. Ja k tomu dodám len to, že vlastne tam jednoznačne treba pozerať aj na to, že teraz si ľudia môžu ťukať do čela a hovoria, však jasné, teraz je frajer, hovorí, že bol zranený a keď to vyhral, tak to dal vonka, ináč neviem čo. Ja si myslím ale, že vy nechcete ukázať, že krvácate. Proste ak žralok v mori zacíti kvapku krvi, tak po nej pôjde. A jednoducho, pokiaľ to viete kamuflovať, pokiaľ viete klamať, pokiaľ sa viete usmievať a byť iný. Možno práve tým, aký bol on iný, tak chcel strhnúť pozornosť mimo toho zranenia. To mi teraz dáva v posledných týždňoch absolútne veľkú nejakú mieru nejakej reality, hej, že vlastne Pogačar tým, čo začal hovoriť, tak vlastne nikomu ani nenapadlo sa nejako viacej šprtať v tom zranení alebo v nejakom zdravotnom probléme. A myslím si, že je to správne. Jednoducho tá cyklistika, my sa bavili, že ak dneska sú všetci na veľmi vysokej úrovni, od domestikov až po tých proste ľudí, ako je Juan Ayuso, ktorí sú len pár percent od Pogačara, a možno talentom je Juan Ayuso aj lepší, to my nevieme posúdiť aj reálne, ale čo má Tadej Pogačar je hlava. A do mentálnej stránky patrí aj práve toto, čo predviedol. Vie aj hrať hry mentálne, vie možno zakryť zranenie niečím iným, respektíve neukáže, že chlapi, nie, dobre, poďte ma roznastupovať, poďte do mňa a poďte mi zobrať žltý dres. Jednoducho to len potvrdzuje, že Tadej Pogačar je už vyzretý cyklista, ktorý neskutočne dospel a v dnešnej dobe on ak mal nejaké slabiny, tak dneska sú tie slabiny úplne miniatúrne a väčšina z nich neexistuje. To je podľa mňa asi tá definitívna bodka za Tadejom Pogačarom, čo sa týka tejto sezóny. My sme prekvapení z toho, ako on dokáže stále sa zlepšovať. To je o niekoľko percent medziročne a udivuje ako to celú športovú verejnosť, aj športových vedcov. A už sme teraz vedaví, čo predvedie ten budúci rok, keďže počúvame od jeho trénerov a osobných konzultantov vecí, že Tadej Pogačar ešte nie je ani zďaleka na vrchole svojho potenciálu. Tak to sme teda zvedaví, čo prinesie už budúci rok. Poďme ale ostať v celkom poradí. Nemôžeme prebehnúť rok 2025 bez toho, aby sme nespomenuli človeka, ktorý bol druhý na Tour de France a zároveň vyhral Vueltu. Po tom, čo opäť to nebolo v posledných nejakých tých mesiacoch ideálne, ale konečne mal Jonas Vingegaard takú konzistentnejšiu prípravu a dokázal sa pripraviť veľmi dobre na Tour. Mal slabšie dni, ale napokon opäť druhý. On nebol na Tour de France, pokiaľ išiel na výsledok horší. A ako na druhom mieste má fantastické nohy a na Vuelte proste ukázal, že bol ten najsilnejší, bol ten najlepší. A ja si myslím, že my sme sa s Randym bavili osobne o tom, že kto je po Pogačarovi druhý najlepší cyklista sezóny. A ja dám Jonasa Vingegaarda pred Isaka Del Tora. A pre mňa je viac byť vlastne to, čo dokázal Vingegaard, to je druhé miesto na Tour a víťaz na Vuelte, pre mňa je to viac, ako to, čo dokázal Isaac Del Toro, ktorý je pre mňa tretí najlepší cyklista tejto sezóny. Možno teraz akože rozdúcham nejaké vášne, ale takto to vidím.
a jednoducho pred Vingegaardom treba dať klobúk dole. My sme to niekoľkokrát aj vlastne hovorili v podcastoch. Jonas Vingegaard, keby neexistuje Tadej Pogačar, tak je najlepší vrchár a najlepší GC cyklista v histórii. Ale žiaľ, podobne ako Remco a Evenepoel jazdí neskutočné veci, aj Remco aj Jonas, ale sú zatienení tým, že jazdia v pozadí takéhoto šampióna. Môžete sa aj vy vyjadriť k Jonasovi, ktorý vlastne dal veľký comeback životný a zaknihoval ho na tej Vuelte, keď vlastne prvý raz od fatálneho pádu dokázal dokráčať až na vrchol a teda na Gire sa mu naskytá obrovská príležitosť skompletovať hat-trick a môže ho skompletizovať o mnoho skorej ako Tadej Pogačar, ktorý dostane tú príležitosť možno až na Vuelte, aj keď to je s veľkým otáznikom. Ja osobne tiež jednoznačným spôsobom dávam Jonasa ako druhého muža cyklistiky v tomto roku, pretože pre mňa je Grand Tour a vždy bude najviac v cyklistike a keď bol druhý na Tour de France a zvíťazil na Vuelte, tak je to jednoznačne druhé miesto, pretože sú to dve Grand Tour v jednom roku. Naozaj Grand Tour vždy je špička tej cyklistiky, čo každý cyklista chce ako dieťa dosiahnuť. A Jonas Vingegaard dlhodobo potvrdzuje presne to, že je druhým mužom v celkovom poradí, ktorý je najlepší. A to keď si zoberieme, tak Tadej Pogačar je niekde a Jonas Vingegaard je tiež úplne niekde odskočený od ostatných favoritov. Čiže aj Jonas Vingegaard, ako si ty dobre povedal, on je v tej dobe, kedy sa stále hovorí o Tadejovi Pogačarovi, ale keby nebol Tadej Pogačar, tak Jonas Vingegaard by bol jednoznačným mužom Grand Tour a o ňom by sa rozprávalo, že je to proste nad človek. Teraz je to trochu tak v tieni, lebo áno, rozpráva sa, že Tadej Pogačar je inde a vlastne potom tí ostatní sú zabudnutí, ale naozaj treba zdôrazniť, že Jonas je neuveriteľný cyklista. Od roku 2021 bol buď prvý alebo druhý na Grand Tour, čo je ako veľký úspech a treba to zdôrazňovať. A v krátkosti iba to, čo si ty načrtol, to nejaké porovnanie s tým Isaacom Del Torom o to, kto je druhým mužom cyklistiky, sa vedú diskusie. Pre mňa je to, ako som povedal, Jonas Vingegaard, ale Isaac Del Toro samozrejme má skvelú sezónu, keby možno svojou hlúposťou stratégov v týme neprehral Giro, tak by som ho asi teda pasoval na druhé miesto, ale keď sa pozrieme, tak potom on vlastne v závere ovládol všetky tie také menšie talianské klasiky. Niekde tá konkurencia nebola taká, ale samozrejme tomu nechcem znižovať úspech, pretože v jeho stále 21 rokoch dokázal niečo neskutočné a podľa Pro Cycling Stats rebríčku skončil on na druhom mieste. Čiže aspoň sa môžeme tešiť, že k tejto dvojici 100% mierí cyklista, ktorý sa k ním prikloní a to je tento mexický 21-ročný talent. Peťo, je pre teba objavom tejto sezóny Isaac Del Toro, alebo ty by si ho už neukladal do tejto kategórie v tomto roku? Tak ako sa na to pozrieš, ako niekto, kto nesleduje cyklistiku úplne každý deň od Santos Tour Down Under, tak to možno aj objavuje. Ja mám na objave akože iných jazdcov, ale je to také potvrdenie jeho talentu táto sezóna, že skutočne UAE má ďalší klenot, lebo akože objav bol podľa mňa už ako v minulej sezóne, veď ako veľmi skoro vyhral hneď svoje prvé pro preteky. Bolo to na Tour Down Under ako takým pekným útokom a teraz potvrdil, že vie vlastne ísť aj na Grand Tour, čo je stále akože veľmi dôležité potvrdenie pre každého mladého jazdca. A zároveň, že má ten taký inštinkt zabíjacky, že dokáže tie preteky vyhrať vždy, keď je v nejakej pozícii a tie všetky talianske klasiky alebo jednodňovky, ktoré vyhrával na konci sezóny, tak tie v podstate vyhral vždy nejakým podobným spôsobom a to vďaka týmu, že ten mu akože veľmi pekne rozbehol postupne to tempo, no a z toho potom zaútočil z nejakej skupiny 5 alebo 4 jazdcov a potom nikto nemal nárok, takže som veľmi zvedavý na to, kde je jeho strop, ako s ním tým UAE bude pracovať, lebo na jednej strane sa teraz otvorili nejaké dvere po odchode Juana Ayusa, ale stále je tam akože ten Tadej Pogačar a Isaac Del Toro nemôže urobiť minimálne v kalendári taký veľký skok na ďalšiu sezónu ako teraz, že možno dostane líderskú pozíciu na Gire, neviem, možno chce ísť na Tour by musel byť domestik, takže opticky sa ten jeho akože posun môže aj zmeniť, ale ak by skončil ďalší rok v top 3
na Tour, čo sa pokojne môže stať, tak by vlastne pokračoval v tom, čo začal už túto sezónu. Tak ja myslím, že on môže pokojne skopírovať do 90% tú sezónu, ktorú mal teraz, s tým, že bude absolútne obrovský favorit na Giro, ale ak tam bude Jonas Vingegaard, tak to bude naozaj aj preňho veľká maturita. Myslím si, že by bolo dobré pre Isaka Deltora mať tam Jonasa Vingegaarda, lebo ak tam nebude Vingegaard, tak po Pogačarovi a Jonasovi je asi Isaac Del Toro momentálne najväčším favoritom na všetky preteky, ktoré obsahujú nejaké kopce a hlavne tie etapové. Takže tam si myslím, že on môže pokojne skopírovať tú sezónu. Sedelo mu to. Myslím si, že by mohol byť silný aj na majstrovstvách sveta, kde by chcel priniesť domov do Mexika historickú medailu. Takže myslím si, že toto by mohlo sedieť, vedia, čo urobiť, vedia, čo skopírovať, vedia, čo im vlastne vyhovalo a je stále mladý. Myslím si, že v jeho týme vedia s týmto developmentom neskutočne dobre robiť, veď vieme, príde tam nejaký neznámy cyklista, dá sa povedať, a on dokáže predvádzať výkony v rozhodujúcich fázach pretekov, potiahne 1-2 kopce úplne na špici pelotónu, tak oni proste vedia, čo robiť, vedia, ako to robiť, vedia postrážiť si výkonnosť cyklistov a neprepáliť ich. Takže v tomto si myslím, že Izák je spokojný aj s tým, za koho jazdí. Keď sa bavíme o Del Torovi, o Pogačarovi, tak poďme k ďalšiemu bodu tej sezóny a to je jednoznačne tým UAE Team Emirates, ktorý prepísal niekoľko historických vecí a tou hlavnou je ten výpis víťazstiev v jednom roku napokon sa zastavili na čísle 97, čo je úplne šialené. Takmer dali 100. A teda, Randy, tá otázka tiež asi je jasná, keď som spomenul 100. Dajú 100 budúci rok? Tak určite to bude niekde, ako sú teraz a bude to ich cieľ, pretože to je jediná vec, ktorá ešte asi im zostáva prekonať. Naozaj vyhrali všetko, čo sa dali a keby tento rok trochu možno nad tým začali rozmýšľať skôr, tak by im tá 100 neušla, pretože 97 víťazstiev to je naozaj to 3 víťazstva, čo ich podľa mňa spätne musí mrzieť, akože naozaj zvíťazili vo všetkom, ale tá 100 znie tak úplne wow a v budúcom roku to bude ich cieľom a myslím si, že ak to takto bude pokračovať a tady Pogačar sa zlepší, tak tá 100 tam môže padnúť. Ako osobne budem rád, keď sa to vyrovná, budem rád, keď tie preteky budú vyrovnanejšie a ostatné týmy im budú konkurovať, aby tá cyklistika bola takým spôsobom, že proste nebudú Emiráty dominovať vo všetkom, ale proste tí cyklisti si to musia aj tak odmakať samostatne, čiže vôbec im neberiem ten úspech, že jazdia za Emiráty a majú nejaké inšie podmienky a tak ďalej. Proste odmakajú si to sami a myslím si, že tá 100 je cieľom pre Emiráty budúci rok. Peťo, my sme videli, že Lidl prezal vlastne väčšinový podiel v týme Lidl Trek a povedali jednoznačne, že chcú byť svetovou jednotkou cyklistiky. My sa tu bavíme o Emirátoch, ktoré atakujú 100 víťazstiev za sezónu. Je to mašinéria, ktorá sa nedá zastaviť. Je to ako keď, ja neviem, sa dole kotlom akože ide lavína obrovská a bere so sebou kompletne všetko a nevieš, kedy sa zastaví a je stále väčšia a väčšia a hrozivejšia. Ako je možné zosadiť z toho trónu Emiráty? A je to možné vôbec podľa teba? Akože čo by sa muselo stať? Je v tejto situácii po prestupoch a po všetkom možné, že budúci rok niektorý tým sa im priblížni? Lebo ja si myslím, že zatiaľ to asi nie je tak a Lidl Trek vieme, kde asi aj zaostáva za nimi. Podľa mňa sa to nedá rozmedziť. Čo ja viem, že do 5 rokov pravdepodobne bude UAE tým najlepším tímom a to iba z jedného dôvodu, že majú proste lepšie GC talenty ako všetci ostatní, možno s výnimkou Sexasa a to je naozaj, že jediná výnimka, ale vieš, ako Lidl, teraz prišiel tam Ayuso, ktorý bol, čo ja viem, že 4. najlepší GC jazdec v tom týme a teraz bude lídrom v Lidl Trek, tak to je také porovnanie, vie, že príde ti tam 4., tak
nemáš veľké šance na to, že by si zosadil hneď ten celý tím. Takže neviem o týchto akože ambíciách. Myslím si, že Lidl Trek sa ale profiluje celkom dobre a to, že budú mať výrazne silný klasikársky tím, ktorý je možno silnejší ako UAE v klasikách. O tom sa viem aj baviť a viem to aj povedať. My sme vlastne pri tých všetkých jazdcoch a pri Vingegaardoch a Pogačaroch vlastne zabudli, že akú skvelú sezónu mal Mats Pedersen, ktorému naozaj chýba iba ten monument, ale inak to bol naozaj že skvelý jazdec a práve to je to, v čom môže Lidl Trek vynikať a to sú proste klasiky a tie také zábavnejšie preteky, čo ja viem, že aj nejaké pančerské preteky so Skjelmosem alebo Albertom Vitanom Philipsenom, ale že by zosadili UAE alebo hodzaj Vismu, ktorá vyhrala 2 Grand Tours, tak to zatiaľ nevidím. No, akože jasné, myslím si, že je to stále na dlhé míle, ale čo sa týka toho Lidl Trek, tak treba im dať absolutórium, ako dokázali oni zatiaľ tie prestupové okná perfektne triafať. Ja neviem si baviť okrem asi Gegena Harta nejaký prešlap prestupový, ktorý by im nevyšiel. Bol to risk. Oni vedeli, že idú do veľkého rizika a vedeli, že môžu veľa získať, ak sa Tao dokáže vrátiť späť. To vieme, že sa nepodarilo. Trápi sa so zraneniami, jeho telo je rozbité, nenašiel svoju formu, ktorú mal v tej životnej sezóne, keď vyhral Giro. Čo sa týka ale toho, kde chcem im dať veľké absolutórium okrem prestupov, ale súvisí to s prestupmi, je to, ako dokázali rozdeliť týma, ako dokázali rozdeliť Pedersena s Milanom. Je to akože úplne neskutočné, lebo ja si pamätám, že keď predĺžili Jonathana Milana, tak akurát hneď na to boli nejaké reakcie, že to je jasné, Pedersen odíde. Ale čo sa stalo pár dní alebo týždňov na to, Pedersen oznámil, že bude jazdiť za Lidl Trek do konca svojej kariéry. Podpísal tu vlastne takú doživotnú zmluvu s Lidlom Trek a oni ich dokázali upratať a ako prvý tým v histórii vlastne zaknihovali hat-trick v zisku bodovacích súťaží tento rok na Grand Tours, keď Milan vyhral na Tour a Pedersen ovládol bodovačku na Giro aj Vuelte. To je podľa mňa niečo, s čím vedia operovať aj ďalej, niečo, čo môže platiť v tom posune na aspoň to druhé miesto. A čo im chýba je jednoznačné. Podpísali Juana Ayusa, ktorý má potenciál vyhrávať Grand Tours, ale vidíme, že dnes potrebujete 2 top 5 alebo 2 top 3 GC ľudí a aj to vám môže byť málo. Veď koľko ich je v UAE. Však tam je Pogačar, Del Toro, Almeida, k tomu máte Adama Jejca, ktorý vie stále zájsť veľmi kvalitné výsledky a ďalších cyklistov, ktorí vedia ísť na seba na menších etapákoch, na týždňových etapákoch. Čiže je to naozaj veľmi náročné a stále aj ten rozpočet tohto týmu dole určite nepôjde a myslím si, že o pár miliónov bude väčší ako pri Lidl Treku, ale myslím, že Lidl ukázal, ako sa dá ukočírovať viacero hviezd v jednom týme. Niečo, čo sa asi aj nepodarilo do nejakej miery so skupeniam ako Quickstep v posledných rokoch, ktorý vlastne sa rozpadol na tom, že tam boli ega. Následne sa vieme baviť možno aj o Red Bulle v posledných 2 sezónach o tom, že nedokázali dobre postaviť tie plány a Ineos takisto. Akože tam nabrali ľudí, nevyšli im prestupy, zaspali prestupy a teraz na to doplácajú. Čiže ak môžeme, teraz môžeme pokojne povedať, že Lidl Trek je tým, ktorý klope na vráta a možno je to najlepšie fungujúci tým, na ktorom vidíme nejaký progres. To si myslím, že sa na tom zhodneme. A zároveň UAE Team Emirates môžeme vyhlásiť za najlepší tým sezóny, tak ako sme samozrejme Pogačara označili z najlepšieho cyklistu sezóny. Randy, ty čo by si možno chcel dodať k týmto tímovým hrám? Presne tak, dobre si zdôraznil Lidl Trek, ako je na vzostupe a to sa aj musí nechať, pretože keď sa pozrieme naspäť 5 rokov, čo nie je tak dávno, tak mali 2 sezóny po sebe po 10 víťazstiev a to je naozaj neskutočný posun, kde sa teraz dostali, pretože oni mali tam Andyho Šleka, ten im jazdil, ale ešte keď sa vrátime do tých čias výsledky vždy na Tour de France a potom následne tam mali ako keby takú dieru, že sa hľadali, či budú na celkové poradie alebo budú na klasiky.
Potom následne tam prišiel, to si spomíname, tie prestupy starých borcov v cyklistike, Richie Porte, Nibali, Contador a teraz konečne našli vlastne tú svoju pozíciu, pretože naozaj majú Matiasa Skjelmoseho na celkové poradie a top borca na celkové poradie Juana Ayusa, ktorému keď trochu napravia tú jeho mentalitu, tak on naozaj môže útočiť aj na víťazstvo na Tour de France do pár rokov. To si myslím, že vôbec nie je silné tvrdenie, pretože jeho talent siaha v tom celkovom poradí niekde k úrovni Tadea Pogačara, ako si ty povedal pred pár minútami, to my teraz nemôžeme presne vedieť, ale fakt je to skvelý cyklista, má dobrú časovku a keď si nastaví tú mentalitu spoločne s tímom, tak si myslím, že môže siahať vysoko. A na ďalšej strane, ako bolo spomenuté, majú Jonathana Milana a Matsa Pedersena. Čiže oni majú ambíciu aj na 70 víťazstiev v jednej sezóne, pretože keď si zoberieme, tak Mats Pedersen 15 víťazstiev dá v pohode, keď bude mať formu. To keď si zoberieme, tak vlastne do toho augusta on mal úplne skvelú sezónu, potom na tej Vuelte aspoň to jedno víťazstvo vytrápil s tým zeleným dresom a Jonathan Milan mal 10 a on kľudne môže atakovať tiež 15 víťazstiev. Títo dva cyklisti len dokopy môžu mať minimálne 30 víťazstiev a tým pádom Trek sa bude jednoznačne radiť k najlepšiemu tímu aj počtom víťazstiev. Čiže súhlasím s tým, ako ste to aj vy zdôraznili. No a ja dúfam, že to bude ten tým, ktorý bude môcť naháňať Emiráty, aby naozaj to nebolo tak dominantné ako túto sezónu, pretože 97 víťazstiev v jednej sezóne, to je naozaj veľký počin, ktorý ešte raz asi musím zdôrazniť. K tým tímom podľa mňa ešte treba spomenúť to, že Uno X sa posunul do World Tour, čiže tento severský tím to konečne dokázal a veľmi ich tam vítame. Myslím si, že oni aj rozpočtom, aj tou filozofiou sú veľmi rozumní a myslím si, že oproti tomu, čo odtiaľ odchádza, tak prichádza veľká stabilita do World Tour, aspoň to ja tak vnímam. A ešte by sme nemali opomenúť pri debate o tejto sezóne tým Alpecin. Myslím si, že oni tým, ako sú nastavení veľmi tak úzko na klasiky a hromadné dojazdy, tak dokážu z toho vytrieskať každý rok absolútne maximum a to im Jasper Philipsen spadol v úvode Tour de France. Mathieu van der Poel, ako my dobre vieme, tak on tú sezónu kúskuje, no ale oni každý rok doručia niečo neskutočné. Kam ich vyradíte? Peťo, môžeš ty začať, čo sa týka tohto týmu a rovnako obaja môžete pridať aj nejaké ďalšie, na ktoré chcete poukázať. Ako pozerám teraz na ich výpis víťazstiev a je ich iba 18, čakal som, že ich bude o čosi viac, ale tá kvalita je akože výrazná, ako Paríž-Roubaix, Édry, Milano Sanremo, Kuurne, Brusel, Kuurne a tak ďalej, proste vyhrávajú Mathieu van der Poel, Jasper Philipsen, z sa určite tešia sponzori, ale aj samotný tím. 3 etapy na Tour de France, 3 na Vuelte, 1 na Gire, to sú akože veľmi, veľmi dobré úspechy a potvrdzuje to vlastne aj to, že kto vyhráva, že väčšinu iba Jasper Philipsen a Mathieu van der Poel, sem tam Caden Groves, tak to potvrdzuje, že síce neoperujú s najväčším rozpočtom a vlastne väčšina minimálne rozpočtu na platy ide na Philipsena a Mathieu van der Poela, ale oni vedia, že tu sú jazdci, ktorí vedia doručiť výsledky a ostatní jazdci sa tak ako keby, že cyklia, tam je akože ten taká známe to cyklenie, že vlastne z cyklokrosu zoberú nejakých jazdcov, ktorí majú dobrý výkon, ako napríklad Tibor Del Grosso a tak ďalej. Tí cyklokrosári sú vlastne dobrí aj na klasiky, aj do lead-outu a s nimi vlastne takto ich si prehádzajú rok čo rok. Tak myslím si, že nemajú ani veľmi čo meniť. Udržali si Philipsena, udržali si Van der Poela a vlastne záleží iba na tom, že ako ich tu dlho bude baviť, ale myslím si, že toto je jeden z veľmi zaujímavých príkladov, ako operovať tým, lebo proste majú 0 vrchárov, majú nejakých pančerov a potom majú 2 megastars a tým dokážu ponúknuť to, čo chcú a za to vlastne vyhrávajú naozaj že na najvyššej úrovni v celej cyklistike. Presne tak, ako tie víťazstvá sú veľké. Ja by som spomenul teraz možno z toho druhého konca, aby sme spomenuli aj tie týmy, ktoré naozaj sa im absolútne nedarilo, tak asi najslabším týmom tejto sezóny bol jednoznačne Intermarché Vanty, ale vieme, že sa bude spájať s Cofidisom, ktorý tiež tú sezónu mal úplne biednu. Dlhodobo som to v podcaste spomínal, že tým Movistar ako je strašne upadajúcim tímom a
je na polemiku, čo sa tam musí zmeniť a akým spôsobom ich kto musí uchytiť, aby to zase ten tým nejakým spôsobom zvládol, pretože mali len 9 víťazstiev a z toho, keď sa pozrieme, kde tie víťazstva boli, tak v podstate mali len jedno také, dva, keď to teraz tak pozerám, také, ktoré môžeme počítať naozaj, ako naozajstné, pretože tam boli nejaké národné šampionáty v Kolumbii a tak ďalej. A určite si spomínate na náš podcast, ktorý sme prinášali s Rolom ešte pred začiatkom tejto sezóny. My sme sa dôkladne venovali týmu Ineos, kde sme vlastne riešili, nechcem povedať podobnú situáciu ako s Movistarom by sa dalo riešiť teraz, pretože Ineos samozrejme nebol až v takých problémoch, ale priblížili sme všetky možné scenáre, ktoré sa môžu udiať a presne s Rolom sme povedali, akým spôsobom Ineos môže zachrániť to, čo sa im dialo. A ja si myslím, že môžeme hodnotiť Ineos ako tým, ktorý tú sezónu zvládol pozitívne po tom, čo sme sledovali minulé roky. Ako mali 28 víťazstiev, myslím si, že naozaj sme ich videli veľakrát vpredu a podľa mňa zachránili ten svoj celok tak, ako mohli a tým najlepším spôsobom. A to som naozaj ešte kritizoval aj to, že oni vôbec minulý rok nevyužili to prestupové okno. Prišiel tam zvučnejšie meno, tak Bobby Ungels, ale vieme, že ten už má najlepšie roky za sebou, že je to fajn domestik, nejaké jedno víťazstvo im asi tam priniesol. Ale Ineos sa dá hodnotiť podľa mňa k týmom, ktoré zvládli sezónu pozitívne. Ja len napravím ťa, pomýlil si sa, lebo Intermarché Vanty sa budú spájať s týmom Lotto a nie s Cofidisom, ten vypadáva, ale oni uvoľňujú tú licenciu tým pádom, tým spojením. No a čo sa týka ešte toho, tak ono vlastne medzi Lotom a Cofidisom nie je žiaden rozdiel, ale len jeden. Peťo, vieš, ako sa volá ten rozdiel, či? Deli, neviem. Presne tak. Presne tak, akože. Je to len Arno Deli, ktorý vlastne zabezpečil v tejto sezóne hromadu bodov a hlavne v tej druhej polovici. Čiže ako pomýliť si Cofidis s Lotom podľa mňa nie je vôbec žiaden problém. Akurát je tam ten Arno Deli, ktorý ale si myslím, že bude veľký kandidát na nejaký prestup niekedy v budúcnosti, lebo mne príde, že by ho vedeli v nejakom quickstepe, tam by sa mi hodil úplne odomknúť. Pokiaľ by tú víťaznú mentalitu ešte stále tam mali z tých rokov predtým a po odchode Remka Evenepoela by potrebovali nejakého takéhoto veľkého kanoniera mať opäť vo svojich rukách po boku týma Merlíra, ktorý je dobrý šprinter, ale Arno Deli dokáže vyhrávať aj Eneco Tour a nejaké zvolené klasiky, čiže to je taký celkom fenomén, by som povedal. Pokojne môže vyhrať raz aj zelený dres na Tour de France. Poďme ďalej v tom, o čom sa bavíme a ešte sa chceme baviť. Ja si myslím, že my už sme nejako začali hovoriť o tých Grand Tours a podobne. Ako sa pozeráme na všetky 3 Grand Tours ako celok? Peťo, ako to ty vnímaš? Ktorá bola možno najlepšia Grand Tour, ktorá najhoršia a aký pocit máš z tých 3 veľkých tours? Tak toto si mi veľmi pekne nahral, lebo neviem, či to cítite rovnako, ale mne sa tohtoročné Giro akože veľmi rátalo a veľmi sa mi páčilo a dokonca si myslím, že to viem označiť aj za najlepšie preteky sezóny, lebo to bol taký nádych toho, že keď tam nie je Vingegaard ani Pogačar, že ako sa vlastne v skutočnosti preteká, lebo tam boli možno 4 alebo 5, minimálne 3 veľmi podobní jazdci, Carapaz, Del Toro, Yates a ten posledný týždeň bol naozaj podľa mňa veľmi vydarený, plus Pedersen, ktorý tam vyhral 4 etapy, akože veľmi, veľmi dobrým spôsobom a hlavne ten záver, nepamätám si taký záver v riadnej etape, okrem časovky, kde sa to rozhodlo a vlastne sa zvrátilo poradie a plus ten sentimentálny rozmer, že Simon Yates vyhral na kopci, kde predtým prehral Gironou, akože naozaj, že budem veľmi pekne budem spomínať na Giro d'Italia. No a to bola asi top Grand Tour. Tour mala to bola klasická Pogačarovská Tour, musím povedať, ako nič, čo urazí, ale nič ani čo nepoteší, ako tam sa tie etapy možno zlievajú niektoré. A Vuelta to bol taký punk so všetkým, čo k tomu patrí, aj mimo, aj na ceste. Ako bola to čudné. Dúfam, že nič podobné sa už vlastne nebude opakovať, hlavne čo sa týkalo protestov a organizácie a tak ďalej.
ale bolo to tiež také potvrdenie, že Vingegaard je tam, kde je a je tam, kde je, lebo je naozaj veľmi dobrý. A zakončilo sa to tým, že vlastne Visma, Lise Bike, má 2 Grand Tour za UAE iba jedno. Čiže to je naozaj že zaujímavé, ak si to tak zhodnotíme. Samozrejme to nehovorí o tom, že jeden tým by bol až o toľko kvalitný, že vyhrá 2 Grand Tours, ale proste tak sa to zišlo a aspoň v tomto ohľade je to zaujímavé, že UAE nevyhralo úplne všetko. Presne tak, ako spomenul Peťo, Giro do Itália tento rok bolo veľmi zábavné v tom kontexte, že sme sledovali súboj o celkové poradie až do posledných chvíľ. A Tour de France je Tour de France, kde Tadej Pogačar, keď je vo svojej koži, tak dominuje a potom následne tie preteky sa podľa toho aj vyvíjajú. Čiže niekomu sa to môže zdať nudné, niekomu zase nie, pretože aj to, akým spôsobom Tadej Pogačar vyhral tie niektoré etapy, tak podľa mňa je zábavné sledovať, pretože to nemusíme to sledovať každý rok, keď Tadej Pogačar v cyklistike nebude. A ono je to vždy aj podľa toho, pretože keď si zoberieme tú situáciu, ktorú sme opisovali úvodom podcastu, že by pred tým tretím týždňom nemal 4 minúty a mal tie problémy, ktoré mal, ale v tom týždni to nepriznal kvôli nejakej taktike. Aj o nás bol bližšie, kto vie, ako by sa to vyvíjalo, ale tým, že Tadej Pogačar hneď tým súperom nadeli ten ako keby finálny úder, tak vlastne tie preteky sú o to nudnejšie. No a samostatnou kapitolou je Vuelta, ktorú ja radím tento rok úplne mimo rebríčka s týmito 2 Grand Tour, ako bohužiaľ je to tak, pretože všetky tie úspechy, neúspechy, tie súboje naozaj prekryla tá vec, ktorá sa diala počas tých pretekov, pretože cyklisti boli každú etapu takmer v neustálom ohrození. Hádzali sa im tam ľudia po cestu, hádzali tam plôtiky na cestu a myslím si, že toto bola situácia, kedy to organizátor mohol, ale nechcel zvládnuť, takisto policajti to mohli, ale nechceli zvládnuť. To nebola veľká skupina ľudí, ktorá by to robila, ale tá skupina ľudí videla, že není ochota to zastaviť a není ochota tým cyklistom pomôcť. Tam sme videli, že normálne tí ľudia sa hodili do cesty. Čiže naozaj to by sme urážali Tour de France a Giro do Itália tento rok, keby Vueltu vôbec k ním chcem porovnať, ako naozaj Vuelta a rok 2025 tejto Grand Tour je naozaj čiernym rokom pre španielský trojtýždňový pretek. No to si mi úplne zobral z jazyka a tým pádom len súhlasím s tým, čo si povedal a súhlasím aj s obomývami, s tým rebríčkom. Giro bolo zábavné, bolo dobré, skladba etap sa mi páčila, pekne to vrcholilo, boli tam klasikárske zápolenia a myslím si, že ak tí inžinieri a stavitelia Gira nežerú seno, keď to tak poviem, tak to budú musieť skopírovať tento rok a mali by kopírovať to, čo sa im podarilo pripraviť v roku 2025, tak niečo podobné im malo byť aj v roku 2026. Začínať sa bude v Bulharsku vlastne Giro, no a následne už sú nejaké útržky etap a vyzerá to tak, že sa im naozaj ide podariť znova poskladať veľmi zaujímavú Grand Tour, ktorá môže opäť vlastne poraziť aj Tour de France, čo sa týka tej atraktivity každodenného pretekania. Ale ako sa hovorí, preteky robia cyklisti, takže tam záleží od toho, ako sa bude jazdiť, aké budú rozostupy, o čo sa bude bojovať, ako to bude vyzerať v únikoch a podobne. Čiže trasa je jedna vec, ale aj tak je to v rukách tých režisérov hlavných a to sú Isaac Del Toro a spol, ktorí tam budú a respektíve všetci cyklisti, ktorí sa postavia na štart každej Grand Tour. My už sme hovorili o tom, že kto je nejaký objav sezóny a či to je Isaac Del Toro, tak teraz je asi ten priestor, kedy sa môžeme dostať k tomu, že kto je objavom sezóny 2025 a teda, aby som stále to nehádzal na vás, tak ja poviem, že pre mňa to nie je Isaac Del Toro, pre mňa to nie je ani Paul Monnier, pre mňa je to Matthew Brennan. Tento mladík vstúpil do proficyklistiky neskutočným štýlom. V tejto sezóne jazdil za tým Visma, kde aj pokračuje naďalej a vyštval z neho, ale nie je to tak úplne Olava Koiho a teda do ďalších rokov bude mať podľa mňa akože úplne o mnoho väčšie pole pôsobnosti. Stále má len 20 rokov, 20 rokov slavil 6. augusta. No a v tejto sezóne sa mu podarilo nazbierať 12 víťazstiev. Síce ich má menej ako Olaf Koi,
ale podľa mňa ako Paul Monier, ale myslím si, že oproti Paulovi Monierovi sa dokázal presadiť na troška vyššie konkurenčných pretekoch, keďže Paul Monier zvíťazil na okolo Slovenska takmer v každej etape, následne v Číne na konci sezóny, kde tam okrem neho bol z tých šprinterov Pavel Bittner a potom asi takmer ani nikto. Pre mňa je objavom sezóny Matthew Brennan a tento mladík ma neskutočne baví. Ja som zvedavý, čo on dokáže, pretože on je okrem toho, že nie je vrchár, hej, to je jasné a nikdy nevyhrá žiadne celkové poradie veľkých pretekov, tak on dokáže všetko. Je to proste taký švajčiarsky nožík, keď to tak poviem. Tak Randy, kto je pre teba objav sezóny 2025? Mojím objavom sezóny je 19-ročný Francúz Paul Sexas, ktorý naozaj v tak mladom veku skončil tretí na majstrovstvách Európy, kde zašiel skvelý výkon, 8 na Dauphina. Hlavne, aby som chcel zdôrazniť to, že na majstrovstvách sveta, ale aj na majstrovstvách Európy neštartoval vo svojej vekovej kategórii a obetoval to, že šiel s dospelými. Čiže vlastne nechcem povedať, že takmer istú zlatú medailu, pretože preteky a favoriti sú nejakí, ale vždy sa to môže vyvinúť. Ale proste jeden z najväčších favoritov na triumf si povedal, idem ja štartovať medzi mužmi, tam jazdím celú sezónu a vidíme, že sa mu to aj zavďačilo tým, že skončil tretí na majstrovstvách Európy. Keď si pozrieme 7 na Lombardii, ako Tour de l'Avenir vyhral úplne drtivo, keď teraz ešte dám do tej mladšej kategórie 8 na Dauphin, 12 na Tour of the Alps. Čiže ja si myslím, že toto je francúzska nádej do budúcich rokov, ktorá môže na Tour de France pomýšľať o ten žltý dres, ak sa neunáhli. Myslím si, že práve Tadej Pogačar sa k tomu vyjadroval, že budúci rok by rozhodne nemali ísť na Tour de France, aby to neuponáhľal. A s tým tam môžem len súhlasiť. Predsa má len 19 rokov, síce ten výkon má úplne skvelý, ale ono sa to nezdá. Človek raz, keď nejakým spôsobom pretočí to svoje telo, tak potom sa ťažko dostáva naspäť. A my by sme si vedeli niekoľko prípadov, nechcem to teraz menovať, povedať, ktoré takýmto spôsobom tie talenty sa zastavili a potom už nikdy nedosiahli ten svoj vrchol. Čiže Paul Sexas je objavom sezóny a keď bude takto pokračovať systematicky, že ten tým ho nepretočí, tak môže pomýšľať konečne Francúzsko na žltý dres na Tour de France. Tak to ste mi pekne zobrali, ale úplne pochopiteľné beriem. A ak neberieme Isaka Del Tora, tak mne tam vlastne napadá Florian Lipovic, lebo on mal predtým jediný výsledok vo World Tour a to bolo 3. miesto na okolo Romandie ešte v Lani. A z toho sa vlastne celkom pekne dostal na pódium Tour de France a tým Red Bull vlastne popri Evenepoelovi má ďalšieho lídra, ktorý akože už preukázateľne vie skončiť na pódiu Grand Tour a môžu s tým nejako pracovať. A to je podľa mňa akože celkom nečakané, že neviem, kto to pred sezónou čakal, možno na pódiu Gira alebo Vuelty, možno, ale na Tour, tak to je podľa mňa akože veľká vec a celkom zaujímavý jazdec, taký podľa mňa ešte oldschoolový vrchár, že nie je to úplne Pogačarovský alebo Deltorovský typ, úplne výbušný, ale taký naozaj old school a celkom zaujímavý objav. Určite áno, tam bude aj zaujímavé sledovať to, ako pôjde ďalej, pretože v Red Bulle to je možno aj na samostatný podcast. Tak Peťo, my sme si písali pred nejakou dobou o tom, že kto, keď prišiel do Red Bullu, alebo sa v Red Bulle ukázal v novom svetle, tak v tom aj pokračoval, že viac menej ten Red Bull znamenal pre mnoho cyklistov akoby taký úpadok, že Roglič sme spomínali, následne tam boli viacerí, aj Lascano a tak to je absolútne samostatná kapitola, ale aj, ja neviem, Jai Hindley svojím spôsobom. Viete, že ten Red Bull, neviem, čo si o tom myslieť. Jednoducho veľa peňazí. Tam napríklad je veľký rozdiel z Little Track, že v Red Bulle chcú hneď teraz, zajtra proste vyhrať a byť najlepší a mať všetko. Ale zatiaľ im to nefunguje a na to, aké majú prostriedky, aký majú marketing, aké majú možnosti, tak si myslím, že zaostávajú. To ešte keď tak môžeme možno jednu takúto krátku tému tejto sezóny, čo sa týka aj toho Red Bullu, lebo je to top tým, super tým,
ale podľa mňa výsledkov zaostávajú veľmi a myslím si, že oni nie sú so sebou veľmi spokojní. Čo si o to myslíte? To by som možno aj spojil s jednou veľkou témou a to je Remco Evenepoel, ktorého sme možno až tak príliš veľa nespomínali. Ale presne ten Red Bull má taký efekt, aký mal niekedy pred 7 rokmi, si pamätám, že Quickstep, že kto odišiel z Quickstepu, tak sa okamžite zhoršil a teraz to vyzerá tak, že kto prestúpi do Red Bullu, tak nie, že sa zhorší, ale proste výrazne sa nezlepší a človek by si bol myslel, že ak pôjde do takého veľkého tímu, ktorý má nejakú štruktúru a aj zázemie, peniaze, aj odborníkov, tak že sa zlepší, ale opak je pravdou. A vlastne dávam ešte vlastne poslednú šancu a to je Remco Evenepoel, že či sa zlepší na tých Grand Tours, alebo že či bude viac konzistentný, ako bol v Soudal Quickstep, lebo ako v tom Quickstepe mal nejaké problémy, oni už mu podľa mňa nedokázali dodať viac, čo sa týka Grand Tour, ako mu už dokázali, veď ako vyhral Vueltu, skončil top 3 na Tour a zjavne očakáva viac, tak to bude naozaj že veľký test pre celú štruktúru, pre aj samotného Remka Evenepoela, aj pre jazdcov, aj pre ten celý stav, ktorý si Remko Evenepoel berie, že bude tam mať takých ľudí, ktorí vlastne sa tam dostali, hlavne kvôli Remkovi Evenepoelovi a ja som veľmi zvedavý, že ako toto bude fungovať a to bude pre mňa že úplne že najväčšia otázka do ďalšej sezóny, že ako vyjde ten prestup a zmena Remka Evenepoela. Presne tak, vlastne Remko, keď si pozrieme tie výsledky, tak on sa môže málo kde už len zlepšiť. Časovke je úplne skvelý a očividne chce zdokonaliť tie trojtýždňové etapáky a na Grand Tour skúsiť zabojovať o to víťazstvo na Tour de France, napríklad v súboji s Tadejom Pogačarom alebo Jonasom a v tom Quickstepe, ako Peťo povedal, už asi nejakým spôsobom nevedeli pomôcť a to bude otázkou pre tú Boru alebo pre nás fanúšikov to potom sledovať, či Remco Evenepoel sa v tej Bore zlepší, alebo nebodaj ešte zhorší. To už by podľa mňa bola predtým vizitka taká definitívna, pretože Remco Evenepoel je hotový jazdec, ktorý nepotrebuje veľa zmien, potrebuje podľa mňa tiež nejakým spôsobom ešte pracovať s tou jeho mentalitou. To sme niekoľkokrát už zdôrazňovali, že jeho výkon, všetko je úplne skvelé, ale má on sám boje s tou hlavou niekedy. Keď sa situácia nevyvíja tak, ako by chcel, tak vidíme, že koľkokrát na tú kameru zbytočne robí nejakým spôsobom cirkus a keď mu to nejaký psychológ alebo nejaký dobrý človek z toho týmu dokáže poradiť, on si to dokáže nastaviť v hlave, že mám na to aj na tej Grand Tour, tak si myslím, že môže byť tým pozitívnym prínosom pre Boru. Inakšie sa môže veľmi jednoducho stať, že aj Remco Evenepoel v tom týme, nevravím, že bude mať málo víťazstiev alebo niečo také, ale proste on sám chce zaznamenať ešte určitý posun aj oproti tejto sezóne. Áno, v časovke je niekde inde, ale vidíme, že v tých klasikách na Tadeja Pogačara zatiaľ absolútne nemal, alebo v hlave to prehral, keby aj mohol mať na neho a v tých etapových pretekoch to má vždy náročné, pretože podľa mňa mu tá časovka berie nejaký kus toho výkonu a to je tiež otázka na to, či v tej Bore dokážu toto s ním poriešiť, možno mu to niekto správne naznačí, že máš skvelú časovku, keby trošku uberieš toho výkonu z tej časovky, schudneš alebo nejakým spôsobom sa nastavíš na celkové poradie, tak ti to spraví tie kľúčové minúty. Bora bude mať veľkú úlohu pred sebou, ako s Remkom Evenepoelom zvládnuť vyhrať Tour de France. No bude zaujímavé sledovať celkovo Remka v Bore. Ako sme už povedali, rozpočet je veľký, všetko majú k dispozícii, ostáva na bicykloch značky S-Works. Už sme ho videli teraz, že menia cyklistiku na Formulu 1, keď bol vo veternom tuneli, v ktorom používajú rovnakú technológiu ako pri testovaní vo Formule, tú najmodernejšiu, kedy vlastne vo vzduchu, ako nechcem nejak používať neodborné názvy, ale pomocou nejakej laserovej funkcionality merajú, ako obteká okolo neho vzduch a kde vedia vlastne získať nejaké tie marginálne percentá a napokon ešte sa posunúť v časovke alebo vo výkone ako takom. Takže toto možno potreboval Red Bull do toho. Potrebovali takého svojho Maxa Verstappena, keď to tak poviem, a toho jednoznačne v cyklistike dostali v podaní
Remka Evenepoela, pretože podobne ako Max Verstappen, aj Remco Evenepoel neskutočne rozdeľuje a polarizuje cyklistickú spoločnosť, tak ako to robí Verstappen vo Formule 1, tam proste buď ho máte radi, alebo neznášate. Neexistuje nič medzi tým. To nie je Fernando Alonso, ale a rovnako je to aj pri Remco Evenepoelovi. Ja nepoznám človeka, ktorému je ako keby ľahostajný. Buď ho má rád, alebo ho neznáša. A to je podľa mňa niečo, čo v cyklistike dlho nebolo a ja som rád za to, aký je Remco Evenepoel. Nech si o ňom kto chce, čo chce myslí, ale ako on je šampión a jednoducho on iný nebude. Tá jeho minulosť futbalová a celková sa nejako musí premietnúť a mne sa páči, že aj takýto iný typ, ktorý je úplne neortodoxný vo svete cyklistiky, že tam momentálne je a jeden z najlepších a som zvedavý, ako sa bude pasovať napríklad aj s tou Tour de France budúci rok, pretože ja neverím tomu, že Red Bull ho pustí niekde inde ako na Tour budúci rok. Však je to ich obrovská posila a celé to promo podľa mňa majú postavené minimálne už nejakých 6 až 8 mesiacov o tom, že Remco, Tour de France 2026, Red Bull, Bora, toto spojenie jednoducho tam majú a on bude na Tour budúci rok. A hlavne, čo potrebuje, tak potrebuje prežiť zdravý celú zimu, jar a potom prídeme do toho štádia, že Remco príde na Tour de France bez zdravotných problémov po niekoľkých tréningových kempoch vo vysokej nadmorskej výške, ktoré neboli prerušené chorobou alebo nejakým fatálnym zranením. Ale príde tam Remco, ktorý ešte nikdy v takejto kondícii neprišiel na Tour de France. A tam sa môžu diať divy, veď je to generačný talent takisto. Čiže troška sme ho nahajpovali. Mi to tak príde, že teraz si budeme na toho Remka dávať ešte väčší pozor a ja by som bol rád, keby sa zlepšil v kopcoch a bol by vyrovnaným nejakým sokom pre Vingegorda a Tadeja Pogačara. To by sme všetci veľmi radi videli. Poďme ešte predtým, ako začneme už uzatvárať tento podcast v rýchlosti aj na ženskú stranu cyklistiky. Ak môžem, ja to otvorím, potom prehodím slovo na Peťa a na Randyho. Podľa mňa táto cyklistická sezóna sa niesla v troch témach. Prvá je Lorena Wiebes, nezastaviteľná. Druhá je Tour de France ženská, ktorá vlastne sa stala synonymom ženskej cyklistiky. Množstvo ľudí pozeralo ženskú Tour de France a vôbec ani netušilo dovtedy, že ženy jazdia na bicykloch a vedia to veľmi dobre teda, a ich to my vieme veľmi dobre už niekoľko rokov, ale naozaj akože ženská cyklistika je skvelá. No a tá tretia rovina bola Demi Vollering a jej nový tím. Takto ja vnímam ženskú cyklistiku a keď ju mám nejak zhodnotiť v tejto sezóne, skvelá Pauline Ferrand-Prévot, ktorá dokázala doručiť niečo, čo ešte žiadna žena v histórii cyklistiky nespravila a zariskovala, išla na kempy, stiahla sa a investovala všetko na Tour. Vyšlo jej to, je legendou, navždy je legendou vo Francúzsku aj v ženskej cyklistike. Ako som povedal, Lorena Wiebes to je terminátor v ženskom prevedení a na bicykli. A Demi Vollering, rozpačitá sezóna podľa mňa, vyhrala Vueltu, nevyhrala Tour de France, bola to smutná Tour de France. Na majstrovstvách sveta sa vyfackali všetky favoritky a na čele s Vollering aj Prevotov aj so všetkými dokopy a následne na Európe Demi zvíťazila. Takto nejak ja vidím ženskú cyklistiku. Veľmi zjednodušene povedané, tak Peťo, môžeš niečo dodať k tomu. Podľa mňa dôležitým bodom bolo aj taký, ako to nazvať, úpadok? Asi úpadok, alebo vyrovnanie sa s realitou pre tým SD Works, potom čo odišla Demi Vollering, tak proste v posledných sezónach SD Works bolo niečo ako UAE túto sezónu, že vlastne kam nastúpili, tak to všetko vyhrali. To sa teraz vlastne nestalo. Lorena Wiebes ako stále najlepšia šprinterka a tak ďalej, ale to sme akože čakali a v podstate nemá konkurenciu, ale taká, že Lotte Kopecky, tá absolútne upadla. Bolo to aj s zraneniami a tak ďalej. Ona v podstate vyhrala okolo Flámska, kde je jednoznačne najlepšia, ale už to bolo také, už to nebola absolútna dominancia zo strany SD Works, ale zároveň s tým, že Demi Vollering odišla, tak to neznamená, že ona začala tie víťazstvá akože doručovať inému týmu, pre iný tým, pre FDŽ Suez, ale tiež mala nejaké problémy. Tam niektoré, ako
taktické rozhodnutie týmu Suez neboli úplne dobré, lebo ako majú Follering, majú Juliet Labu, Evitu Muzik, ale že by s nimi vedeli nejak pracovať v prospech Demi Follering, to som zatiaľ ešte nevidel, alebo som nepozeral veľmi pozorne, tak budem zvedavý na sezónu číslo 2. No, opäť najväčším cieľom bude Tour de France. Už tam možno niečo v týme naučili, možno zistili nejaké veci, tak ja na to budem zvedavý. A tam bol vlastne tretí bod ešte Paulin Ferrand prevod, tak áno, to je akože naozaj niečo neskutočné a ja by som vyzdvihol možno ešte tým Movistar, že oni mali naozaj výborný prestup na rozdiel od mužského týmu a Marlon Reusser a naozaj je asi v všetkých možných rebríčkoch určite v top 3 pre túto sezónu a myslím si, že ona poskočila ako aj výkonnostne, ale aj tým, že nevyhráva už len časovky, ale aj nejaké etapáky, tak poskočila možno úplne najviac z celého ženského pelotónu. Presne tak, Lorena Wibbs bola nezastaviteľná, keď si to vlastne zhrnieme, tak mala najviac víťazstiev, čo sa týka spomedzi cyklistiky, mala ich 25, Tadej Pogačar mal 20, čiže je to šprinterka, ktorá má vaty niekde inde oproti svojim superkám a proste v šprinte poraziť, kedy nemá nejaké problémy, je takmer nemožné. Čo sa týka Demi Follering, tak tá sezóna nebola vôbec slabá, keby vyhrala ženskú Tour de France, tak by sa mohla radiť k tomu, ale jasný cieľ pre ňu bol v tejto sezóne vyhrať na Tour de France, to sa vôbec nepodarilo, ako ste spomenuli, Ferrand Prevotová zvíťazila a vlastne s tým, čím do tejto sezóny nastupovala, tak sa aj to podarilo. Ženská cyklistika ešte tak všeobecne naozaj je skvelá, ako povedal Rolo, tie cyklistky majú skvelý výkon a všetci, ktorí ju doteraz nejakým spôsobom nesledovali alebo majú to zaznamenané tak, že cyklistika je len pre chlapov, tak by som povedal, že rozhodne v tej budúcej sezóne si nalatia aj tú ženskú cyklistiku. Naozaj je to skvelá jazda ženského pohlavia, keď to tak poviem, a je tam veľa zaujímavých momentov. Myslím si, že taký jeden z top týchto momentov, pomimo toho, čo sme teraz vypichli, tak je kanadská víťazka majstrovstiev sveta, ktorá bola absolútne neočakávaná. Absolútne nikto na svete ho netypoval, to môžem povedať, pretože do toho času pomaly málo kto len mohol poznať a dokázala zvíťaziť. Čiže vlastne to je v skratke zhrnuté to, čo prináša ženská cyklistika, že niekedy dopredu vieme povedať, čo sa môže stať, ale potom príde ten reálny priebeh a ten výsledok je úplne iný a tak neočakávateľný, že sa všetci chytáme za hlavu. No a poďme ukončiť tento podcast o sezóne 2025 čím iným ako zhodnotením československej cyklistiky. A začal by som pri tej českej, ktorá je hlbšia, je väčšia, je bohatšia, či na ženskej alebo mužskej strane. Matias Vacek sa opäť ukázal ako skvelý pracant, neskutočný dríč, cyklista, ktorý je obrovský univerzál na Gire. Bol hlavným strojcom niekoľkých Pedersenových úspechov. Bolo smolou, že sa mu nepodarilo zvíťaziť, ale myslím si, že si vypracoval obrovské meno a Mats Pedersen, ak bude niekedy na pretekoch s Matiasom Vackom na konci a kedy to už nebude úplne neho, tak som presvedčený, že za toto, čo mu Matias tam pomohol, tak raz pripraví svetové víťazstvo. Poďme k Pavlovi Bittnerovi. Myslím si, že Pavel Bittner túto sezónu mal ohromne lepšiu ako minulú, ale chýbali tomu víťazstva, no dokázal urobiť krok dopredu a aj rýchlostne sa zlepšil, dokázal v šprinterských koncovkách konkurovať o mnoho rýchlejším súperom, ktorí vlastne boli takí rýchlejší typom a hlavne v tej minulej sezóne. Teraz v roku 2025 bol konštantne vpredu, jeho výkony na Benelux Tour, či ako sa to momentálne volá, bývalé Eneco, tak akože to klobúk dole, vyhral tam bodovaciu súťaž, čo vôbec nie je jednoduché na takýchto parádnych klasikárskych pretekoch. Nesmieme opomenúť tým ATT, ktorý sa stal najlepším kontinentálnym tímom sveta. To je absolútna bomba, ktorá sa podarila tomuto kontinentálnemu českému celku. Aby sme si to v rýchlosti povedali presne, tak na 32. mieste v UCI rebríčku so ziskom 1476 bodov skončil tento tím.
no a nazbierali dohromady 26 víťazstiev, o ktoré sa postarali hlavne poľské posily Alan Banašek, Marcel Boguslavský, Norbert Banašek a Marcin Budinský. Tí zaknihovali 18-26 triumfov. No a aby som nehovoril len ja, tak máme tam aj nejakých mladíkov, môžete to chytiť vy do rúk, čo sa týka českej cyklistiky. Tak Randy, poda je tvoja, čo sa týka tej budúcnosti českej cyklistiky, ktorá vlastne už začne možno aj budúci rok. Presne tak, môžeme sa tešiť na naozaj viacero veľmi zaujímavých mien. Keď si spomenieme, tak sme tam videli už aj nejaký skvelý prestup do týmu Movistar, to je Pavel Novák, ktorý je naozaj tou nádejou pre českú cyklistiku, čo sa týka do celkového poradia na Grand Tour. Je to úplne typologický jazdec, ktorý za pár rokov môže bojovať o tie najvyššie priečky, pretože je to úplne chudý cyklista s dobrou časovkou a vie aj tie také etapy, ktoré nie sú úplne kopcovité. Čiže toto je nádej, na ktorú sa všetci môžeme tešiť. Tomáš Přidal je ďalším cyklistom, ktorý zaznamenal dobrú sezónu a uvidíme, akým spôsobom. To je vždy najdôležitejšie pri týchto talentoch a nádejach, akým spôsobom budú napredovať, akým spôsobom im pomôžu aj tie týmy. A to, keď sa ešte teraz vrátim vlastne k tomu Pavlovi Novákovi, Movistar ako tým nie je v nejakej rovine, ktorý by ako tým napredoval. Čiže uvidíme, ako to zafunguje napríklad na toho Pavla Nováka, pretože môže to byť na jednej strane zlé, že proste neprichádza do Emirátov, kde takmer 100% dajú toho daného človeka dokopy a je s určitosťou dané, že ho nepokazia. Tam proste buď sa zlepší ten cyklista, alebo nejakým spôsobom zostane na tej úrovni, ale ten Movistar je v tomto taký, že zlepší sa, akým spôsobom ho kde dajú. Ja si myslím, že mu to môže aj zafungovať, pretože nemajú tam nejakých veľa cyklistov, ktorí pôjdu niekde na celkové poradie, čiže oni si ho budú chcieť vychovať ako nejakého cyklistu do budúcnosti a myslím si, že toto mu môže prospieť. Ak sa nemýlim, tak tam šiel aj Sian Uitenbrooks, ktorý tiež sa hľadá po tých problémoch a vlastne to je nejaká taká dvojka spolu s Pavlom Novákom do toho celkového poradia. Ešte možno by som v krátkosti spomenul nejakú českú stopu v ženskej cyklistike. My sme videli, že po tejto sezóne skončila Tereza Neumannová, trojnásobná šampiónka česká, ktorá má len 27 rokov, tak sa rozhodla ukončiť kariéru. Bola to určite v minulých rokoch českou jednotkou a ďalej sme mohli sledovať práve Vesdy Works Julie Kopecky, ktorá si tam odjazdila prvú sezónu, má stále len 21 rokov, takže tu by bolo úplne zbytočné očakávať nejaké výsledky a hlavne aj hodnotiť. Proste 21-ročná cyklistka sa ocitla v najlepšom ženskom celku. Ja si myslím, že sa tam vôbec nestratila. Je to nádej, ktorá do budúcich rokov taktiež môže v ženskej cyklistike hrdo nosiť české farby a dosiahnuť nejaké pekné úspechy. Ja by som ešte z českých jazdcov spomenul Matiáša Kopeckého, ktorý prestúpi do týmu a teraz, ako sa volá, Titema Unibet Rose Rockets, bude sa ponovom volať. A je to vlastne český univerzál šprinter, ktorý vie zajazdiť na, čo ja viem, takých rôznych profiloch, ako štvrtý v jednej takej, bola to, tuším, zvlnená etapa na Tour de l'Avenir, tak to uvidíme, že ako sa ustáli v tomto týme, zatiaľ jazdil za Novo Nordisk a tým by som vlastne prešiel, že je to veľmi podobný jazdec ako Lukáš Kubiš, ktorý mal zjavne životnú sezónu v týme Unibet Titema Rockets a taktiež vlastne zajazdil veľmi, povedal by som, že stabilné výsledky naprieč úrovňami, či už World Tour, alebo nejaké jednotkové preteky, alebo Pro Tour, proste ustálil sa ako jeden z tých najstabilnejších šprinterov alebo klasikárov, skôr tých klasikárov na nejakej pro úrovni, ako 6. miesto na Omloop Het Nieuwsblad je podľa mňa veľmi kvalitný výsledok a hlavne pomohol tomu týmu Unibet Titema Rockets ako taký youtuberský tým, ktorý si v podstate zaistil, ak sa nemýlim, miestenku na Tour de France, alebo sa dostali do toho užšieho výboru. Teraz si nie som úplne istý a vlastne získali aj vďaka tomu, že sa držali vpredu, aj že si zaistili nejaké financie ďalších kvalitných jazdcov, ako Wout Poels tam príde a tak ďalej, čo je naozaj že celkom
celkom dobrá stopa a Lukáš Kubíš vo veku 25 rokov sa ustálil ako aj uh, na takejto, myslím si, že tá úroveň medzi Pro a World Tour, čo vôbec nie je zlé, práve že je to akože že výborné a budem zvedavý, že či to dokáže ešte zlepšiť a ak nie, no tak stále je to akože celkom dobrá úroveň sa takto dostať. Potom svoj strop podľa mňa ešte nepozná Matthias Schwarzbacher, ktorý vyhral prolog na Giro Next Gen a získal ho tým EF Education First, čiže nezostáva v štruktúrach UAE, kde pôsobil doteraz, ale bude v týme EF, ktorý, neviem ako ten tým, má priemerný vek, tuším v novej sezóne nejakých 24 rokov, takže nebude tam určite sám ako nejaký mladý jazdec, tak budem zvedavý na to, ako zapôsobí Matthias Schwarzbacher. Typologicky je to tiež taký klasikár alebo univerzál, že nie úplne šprinter. Koncovku má podľa mňa celkom dobrú, ale skôr nejaký punch a výdrž na krátkych stúpaniach, to je jeho. A kde bola zo Slovákov najväčšia stopa, tak je podľa mňa ženská cyklistika a Viktória Chladoňová je vlastne podľa mňa svetové meno, čo sa týka talentu, popri, ja neviem, Cat Ferguson z Movistaru, ako už sa celkom ustálila v týme Visma Lease Bike. Na Gire skončila 16. vo veku 18 rokov, čo je akože medzi profesionálkami dosť dobrý výsledok, alebo 9. na okolo Katalánska a svoj strop tiež podľa mňa nepozná a budem na to veľmi zvedavý a budem zvedavý aj na to, že ako sa vyprofiluje, keďže ona jednak jazdí rôzne disciplíny cyklistiky, či cyklocross, MTBčko, ale zároveň aj na tých profiloch neviem, kde úplne bude, že či nejaké dlhé kopce, alebo či pančarské preteky. Myslím si, že už teraz je jedna možno v top 15, alebo tak nejak v pančarských pretekoch, čo ukázala v podstate aj na majstrovstvách sveta, kde bola druhá vo vekovej kategórii do 23 rokov, takže som zvedavý, ako na ňu staví tým Visma Lease Bike a ako sa posunie ďalej v ďalšej sezóne, kde bude mať stále len 19 rokov. Takže to by bolo za nás všetko, no a predtým, ako už teda v tomto momente sme asi ukončili definitívne sezónu 2025 a odštartujeme sezónu 2026 tým, že dám vám jednoduchú otázku, aké sú vaše očakávania od roku 2026 a čo by ste radi videli? Peťo, keď si to tak rozprával, tak môžeš rovno pokračovať. Zlepšenie u Paula Sexasa, ktorý môže byť v podstate jediným jazdcom, ktorý bude proti tomu valu UAE. Tak to by som veľmi rád videl a myslím si, že to aj očakávam. Nie úplne na Grand Tour, ale možno na nejakých klasikách alebo týždňových etapákoch. Ja dúfam, že tie ostatné celky budú viacej konkurovať Emirátom a tým pádom dosiahnu menej víťazstiev. Dúfam, že aj tá Tour de France bude vyrovnanejšia a že celkovo dominancia Tadeja Pogačara sa zníži tým, že tí ostatní cyklisti sa k nemu priblížia, aby sme sledovali oveľa viacej súbojov, aby to nebolo o tom v podstate, že keď Tadej Pogačar si povie, že nastúpi a všetci cyklisti sa len prizerajú na to, ako príde do cieľa po víťazstvo. Čiže v podstate, aby boli tie súboje vyrovnané a hlavne, aby Tour de France bola zábavná. No a ja to ukončím tým, že dúfam, že cyklistika bude pokračovať ako v mužskej a ženskej v tom, že je tam veľký príliv tých mladíkov, či už do 20 rokov alebo medzi 18 až 23, ktorí dokážu hneď jazdiť veľké výsledky. To je podľa mňa niečo, čo budem veľmi rád sledovať. A druhá vec je, že dúfam, že, a teda sú tam moje očakávania od toho roka, Matthias Vacek aj Pavel Bittner zaknihujú aspoň jeden triumf na Grand Tour. S tým, že ak Pavel Bittner dostane po odchode Tobiasa Lunda Andresena väčšiu šancu, tak pokojne môže byť aj zaujímavým typom na vyššie umiestnenie v bodovacej súťaži na Tour de France, ak tam pôjde. A rovnako som zvedavý aj na jeho klasikárskú kampaň na jar, pretože podľa mňa začína mať veľké sebavedomie a to je skvelé. Ako šprinter a klasikár to potrebuje. No a Matthias Vacek,
môže byť pokojne čierny kôň na Paríž-Roubaix na veľmi vysoké umiestnenie. Takže dúfam, že budeme vidieť naše farby vysoko a že nás budú baviť aj naši cyklisti. Takže asi toľko z našej strany. Myslím si, že v tých ďalších týždňoch môžeme pokojne skúsiť natočiť podcasty na tie témy, ktoré sme hovorili, či už nejaké prestupy alebo historické návraty a podobne. Tak vďaka Peťo, vďaka Randy, že ste si našli čas. Ďakujem aj vám všetkým, že ste si nás po takej kratšej pauze zapli. Sezóna je teraz ukončená, na tú novú sa čaká. Čiže teraz je to také obdobie hibernácie, ktoré treba len prežiť, no a potom znova skočíme do toho tobogánu, ktorý nás presunie znova až po Lombardie. Takže tak, vďaka vám a vďaka aj vám, chlapi. Ďakujem za super debatu. Čaute. Díky moc za super debatu, presne tak, bola to skvelá sezóna a tešíme sa už na tú ďalšiu. My si zatiaľ toto mimosezónne obdobie vyplníme zaujímavými podcastmi o zaujímavých témach, takže rozhodne si nás naladte a budeme sa tešiť na budúce.